Aké aplikácie používate vo svojom meste? Google Mapy aj Booking. Tak mesto má facebookovú stránku, Instagram hádam, data mesta na parkovanie. Booking. Áno? Ja to ako v mojom veku už nejak akože neaplikujem, ja skôr mi to posielajú kamarátky cez SMS-ky. A ak by ste mali voľný deň v meste a neobmedzený rozpočet, ako by vyzeral váš ideálny program? Ja by som odletel do Bulharska preč. Ide mimo tohto mesta. Kultúrne podujatie, ľudového tónu. Ak by ste mohli doplniť nejakú službu alebo vec v meste, čo by to bolo? Akcie, hlavne akcie, lebo tých je tu málo, strašne tak. Niečo iné ako kebab. Že tu byť aj niečo také modernejšie. Aplikácia In the City spája práve tieto témy, na ktoré som sa pýtal, že viete tam nájsť viacej informácií o aktuálnych podujatiach, o podnikoch v meste a podobne. A ak sa zaregistrujete na linku leto.indocity.app, tak môžete dostať drinčík zadarmo.